Pravidelne to moratórium. Tak milí kolegovia, vítajte na tlačovom briefingu hnutia obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti s témou Kočner v base, Európičky stále makajú. Vítam predstaviteľov hnutia Oľano, konkrétne Igora Matoviča a Gábora Grendela, ktorému týmto zároveň odovzdávam slovo. Ďakujem pekne. Dámy a páni, prokurátorka Krajskej prokuratúry v Bratislave, Beata Vítková, mi v uplynulých dňoch doručila upovedomenie, v ktorom ma informuje, že 12. februára tohto roka na mňa podala obžalobu pre ohrozenie bankového tajomstva Mariana Kočnera. Pani prokurátorka Beata Vítková z Krajskej prokuratúry v Bratislave ma tiež informovala, že opätovne preskúmala moju námietku voči vyšetrovateľovi Jaroslavovi Barochovskému, ktorý ma v tejto veci pred 4 rokmi obvinil, a túto moju námietku opätovne vyhodnotila ako neopodstatnenú. Skutok, za ktorý som bol obžalovaný, sa mal stať pred 8 rokmi v roku 2012, keď médiá informovali o neobvyklých finančných operáciách Mariana Kočnera z jeho zahraničných účtov. Pán Kočner následne podal trestné oznámenie na neznámeho páchateľa a začalo sa vyšetrovanie. Prípad dostala dnes už známa, ale vtedy ešte verejnosti neznáma dvojica vyšetrovateľov Jombik Barochovský a dozorujúcim prokurátom bol zo začiatku pán Bystrik Palovič. 4 roky sa v tejto veci nič zásadné nedialo, až v septembri roku 2016 vyšetrovatelia na návrh Mariana Kočnera predvolali novinárku Martinu Rutkajovú. Tá im predložila policajné dokumenty o Kočnerových prevodoch a do zápisnice o výsluchu svedka tvrdila, že tieto dokumenty dostala odo mňa. Nebola to pravda. Ale na základe tejto výpovede boli vznesené obvinenia Danielovi Lipšicovi a mne o mesiac po tejto výpovedi v októbri 2016. Už vtedy som verejne napísal, že svedkyňa Rutkajová klame. Ale vtedy to ešte mohlo byť vnímané ako tvrdenie proti tvrdeniu. Lenže dnes, vďaka aplikácii Tríma, je to už preukázaný fakt. Dokazuje to správa Mariana Kočnera, ktorú písal svojmu kamarátovi alebo kolegovi Petrovi Tótovi vo februári 2018, keď bola svedkyňa Rutkajová po výmene vyšetrovateľa opätovne predvolaná na výsluch. Pán Kočner vtedy Petrovi Tótovi napísal: obávam sa jej výpovede v kauze Lipštajn. Tá P je schopná povedať, že sme ju na to nahovorili. A to bude K veľký prúser. Dopy. Zaškrtím ju. Čerešničkou na torte je ďalšia správa Petra Tóta. Pardon, ešte som preskočil jednu vec, že o mesiac neskôr si svedkyňa Rutkajová od Kočnera vypýtala 1300 eur na dovolenku. Tieto informácie boli už medializované. Rozhovor redaktorky Rutkajovej s Marianom Kočnerom. Marian, určite je v pohode tá dovolenka? Nechcem, aby ste mali pocit, že vás využívam. Úplne OK, veď si to zaslúžite. Rutkajová, ďakujem. Marian Kočner, a ja ďakujem za skvelú spoluprácu. Následne Peter Tóth Marianovi Kočnerovi napísal: bratn, poviem ti, že sa mi nepáči, že jej platíš dovolenku. Chápem, že na čo ju ešte potrebuješ, no na druhej strane jej tým dávaš pocit dôležitosti a potom neplní dostatočne úlohy, za ktoré je platená. Ešte raz, neplní dostatočne úlohy, za ktoré je platená. V čase vyšetrovania a výsluchov svedkyne Rutkajovej tieto citáty z Trémy neboli verejnosti známe. Ale dnes, keď sa prokurátorka rozhodla podať obžalobu, už niekoľko mesiacov sú tieto citáty verejne známe. A ak súd obžalobu príjme, tak na hlavnom pojednávaní veľmi rád tieto citáty odcitujem.
Samostatnou kapitolou sú vyšetrovatelia Jombík a Barochovský, ktorí vzniesli voči mne a Danielovi Lipšicovi obvinenie a samozrejme aj prokurátor Palovič, ktorý to na začiatku dozoroval. Podľa komunikácií v tréme boli všetci traja opičkami Mariana Kočnera. V dôsledku toho museli vyšetrovatelia Jombík a Barochovský z polície odísť a pán Palovič má pozastavený výkon funkcie prokurátora rozhodnutím generálneho prokurátora Jaromíra Čižnára. Všetci traja mali byť od začiatku vylúčení z vyšetrovania pre zjavnú zaujatosť. Trestný poriadok je v tomto úplne jednoznačný. Citujem z trestného poriadku. Z vykonávania úkonov trestného konania je vylúčený sudca, prokurátor alebo policajt, u ktorého možno mať pochybnosť o nezaujatosti pre jeho pomer k prejednávanej veci alebo k osobám, ktorých sa úkon priamo týka. Čiže stačí mať pochybnosť podľa trestného poriadku. Tu nie sú pochybnosti, tu sú preukázané väzby Mariana Kočnera na vyšetrovateľov a prokurátora. Pripomeňme len, ako Kočner písal Bašternákovi o Bystríkovi Palovičovi, že nad Bysťom sa zmráka. Alebo ako prosil Marian Kočner Norberta Bödera, aby zariadil, nech vyšetrovateľ Barochovský neodchádza z polície. Opäť citujem z trémy. Dnes je Barochovský v Bratislave. Skús prosím zariadiť, aby si ho Béďo, šéf finančnej polície, osobne zavolal a povedal mu, že nech to stiahne, že stojí vedenie za ním, nech dokončí Lipštajna a že potom, keď to dokončí a stále bude chcieť odísť, takže si k tomu znovu sadnú. Koniec citátu. Ako viete, nakoniec pán Barochovský odišiel do civilu, prípad dostal nový vyšetrovateľ, ktorý v decembri 2018 ukončil vyšetrovanie s návrhom na zastavenie trestného stíhania. V decembri 2018, pred rokom a dvomi mesiacmi, pani prokurátorka Vítková z Krajskej prokuratúry v Bratislave po roku a dvoch mesiacoch sa rozhodla, že nevyhovie tomuto návrhu vyšetrovateľa a teda podá na mňa obžalobu. Musím povedať, že sa na to veľmi teším. Ďakujem pekne. Približne pred mesiacom som sa dozvedel informáciu, že voči Gáborovi Grendelovi, teda prokurátorka, chce vzniesť obžalobu. Vtedy som mu to povedal a tú informáciu som vtedy dostal, že to chcú urobiť ešte do volieb a nechápal som úplne, že vlastne čo tým sledujú. Na druhej strane som to považoval trošku za niečo, takú informáciu v zátvorke, že možno sa len reči hovoria, ale v skutočnosti takto nebude. Dnes vieme, že oni to naozaj dokonali, ale rovnako ako pred mesiacom ani dnes nechápem, čo tým vlastne sledujú. Chcú nám dokázať, že tá skorumpovaná hydra, ktorú si tu Kočner vlastne v jednotlivých orgánoch štátu a v orgánoch činných v trestnom konaní vytvoril, že naďalej žije, že tie chápadlá naďalej tam pôsobia? To, čo tu Gábor Grendel hovoril, tak je niečo úplne obludné. Ono jasné, že keď sa to číta, tak je to 10 minút a možno sa človek v tom trošku stratí, ale zjednodušene to znamená to, že nejaký Marián Kočner, o ktorom dnes vieme, že si objednal vraždu Jana a Martiny, najprv vo veľkom rozkrádal štát za asistencie Roberta Kaliňáka, počiatka krytia Fica a podobných ľudí, s tým, že mal svojich ľudí vo vedení Národnej kriminálnej agentúry, mal svojich ľudí vo vedení Generálnej prokuratúry, mal svojich ľudí dosadených na najvyšších poschodiach Ministerstva spravodlivosti. Tieto peniaze následne mal uložené z týchto svojich podvodov v Malckej banke. Následne prichádza k podozrivej finančnej operácii, čo definuje zákon, a peniaze sa prelievajú z Malckej banky do Slovenskej banky, Pentiackej banky a Penta mlčí. Penta miesto toho, aby dodržala zákon a povedala, pozor, je tu podozrivá finančná operácia, Penta mlčí, lebo jednoducho Kočner je kamarát s majiteľom Penty, s Haščákom, ktorý je zároveň majiteľom aj samotnej banky. Keď sa médiá o tomto dozvedia, tak neúplne dlhá doba zrazu začnú teda policajti vyšetrovať a čudujú sa svete, vyšetruje Gombík či Bombík a Barachovský, dvaja vyšetrovatelia, ktorí vyšetrovali, čudujú sa svete, všetky kauzy Kočnerove. Čiže na objednávku jednoducho Kočner zasahuje cez svojho človeka, cez Norberta Bödera,
cez ktorého ovláda Národnú kriminálnu agentúru, sú priamo vybraní na vyšetrovanie tejto kauzy práve dvaja Kočnerovi vyšetrovatelia, dvorní Kočnerovi vyšetrovatelia. A čuduj sa svete, je vybraný dozorujúci prokurátor cez človeka, ktorého má vo vedení generálnej prokuratúry, aby dozoroval, teda hovorím o Bystrikovi Pavlovičovi. Pavlovič. Čiže aby dozoroval vyšetrovanie tých vyšetrovateľov, aby náhodou teda niekto nezlyhal. Čiže Kočner si dosadí svojich vyšetrovateľov, Kočner si dosadí svojho prokurátora, aby všetko spoločne kontrolovali. No a na konci Kočner v base, Jombík a Barachovský vyšetrovatelia mimo službu, Bystrik Palovič odstavený z prokuratúry, ale čuduj sa svete, mašinéria pokračuje ďalej. Vieme o tom, že áno, vaša kolegyňa, hoci teda kolegyňa, dal by som v úvodzovkách, pani Rutkajová slúžila ako taká naozaj že novinárska prostitútka pre tohoto človeka. Kúpoval si od nej články, za to ju potom posielal na dovolenku niekam na Kapverdy a na konci to bolo, tuším, niekde v Chorvátsku. A vlastne slúžila mu na to, aby svedčila proti Gáborovi Grendelovi a Danielovi Lipšicovi a máme evidentné dôkazy z telefónu Mariana Kočnera. Ale prokurátorke, ktorá dnes vzniesla obžalobu voči Gáborovi Grendelovi, to vôbec nestačí. Jej nestačí, že celá sieť je rozpletená, že celá sieť je identifikovaná, že všetko to bola vlastne mafia, ktorá ovládala kľúčové inštitúcie štátu a nebola to spravodlivosť podľa toho naozaj, kto spáchal, ale bolo to všetko o tom, kto koľko zaplatí. Ona naďalej ide, ako keby sa nič nestalo. A ja sa pýtam z tohto miesta pani prokurátorky Vítkovej z krajskej prokuratúry, že či je súčasťou tohoto Kočnerovho stáda, či je súčasťou tejto Kočnerovej chobotnice, keď evidentne má všetky dôkazy o tom, že Rutkajová novinárka slúžila ako nájomný žoldnier pre mafiu, aby písala a popravovala nepohodlných ľudí, keď evidentné dôkazy má o tom, že Kočner sa obával, že prezradí, že si ju oni vlastne na toto najali, aby svedčila proti Gáborovi Grendelovi a Danielovi Lipšicovi, že ona napriek tomu odmieta vidieť tieto dôkazy a urobí takúto ohavnosť, že dá návrh na vznesenie obžaloby. Pani prokurátorka, Kočnerová doba skončila. Skúste sa zobudiť aj tam u vás. Možno žijete ešte v nejakom zvláštnom sne, že naďalej budete pokračovať, ale ja som veľmi rád, že Gábor Grendel kandiduje v týchto voľbách a verím práve kvôli takýmto špinavostiam, že ľudia mu dajú hlasy. To, čo ste urobili so slovenskou spravodlivosťou, kde ste ukázali, že nie je spravodlivosť, nie právo, nie je zákon, ale hrúbka obálky rozhoduje o vašom názore, či ste vyšetrovatelia, či ste prokurátori, či ste na najvyššom poschode ministerstva spravodlivosti. Ste podrazili všetkých ľudí, ktorých sa chceli aspoň trošku veriť, že Slovensko môže byť, alebo že malo by byť právny štát. Ja verím, že vaša doba symbolicky v túto sobotu skončí. Ďakujeme. No. Vydržíš sa? Jasne. Nech sa páči. Tak asi Danko povedal, že keď anketa dopadne negatívne, tak nebudú hlasovať, tak vyťahli kartičky. Ja som rád, že aspoň niekedy dodržal slovo. A pri tých ostatných veciach neviem, či to má zmysel túto komédiu nejako komentovať. Ako je pár dní pred voľbami, to, čo neurobili za dlhé roky, teraz rýchlo by chceli spraviť a ľudí nejakým spôsobom oklamať, že však ten holub na streche budúce Vianoce, tak viete čo, však to vás zachráni. Ukradli priemere jednému dôchodcovi 30 000 eur za posledných 12 rokov. A teraz im idú zalepiť s 300 eurami na budúce Vianoce oči. Ako ja si myslím, že už nálady medzi ľuďmi nezlomia, už výsledok volieb neovplyvňa, nech sa snaží akokoľvek. A nejako moc sa mi to ani komentovať nechce. Veľmi ma to mrzí, lebo v takýchto zlomových situáciách sa ukazuje, kto ako svoje slova myslí vážne. Ďalničných institúcií, že kde samotný Darko povedal, že teda, keďže anketa ukázala,
To už, my sa do toho nemiešame. Dobre, nechajme to na nich. Keď tu kritizovali minulý týždeň nejaké divadlo, toto, čo predvádzajú teraz oni, tak je divadlo cez kopírák len v inej forme. Ďakujem veľmi pekne. Hej, čo chváli. Či to sa ešte opýtať, že to je najsilnejšia opozičná strana, možno že strana. Tým, ako konal vlastne Boris Kolár a tým, že vlastne podporil aj v tom prvom čítaní 13. dôchodky a ide ich podporiť vlastne aj ďalej, prípadne aj tie prídavky na deti. Je to pre vás schodný partner do koalície po voľbách? Samozrejme, že keď niekto tu rozpráva o tom, ako nepomôže Smeru, nepomôže v zrýchlenom konaní a zrazu pomôže, je to veľký otáznik, že či potom taký človek bude dodržiavať slovo. Čo vám na to mám viacej povedať? Na druhej strane ľudia rozhodnú. V sobotu rozhodnú, či zveria svoje hlasy do rúk strán a hnutí, kde vedia, že slovo platí, alebo zveria do rúk takých strán a hnutí, kde ani neviete ako, ale zrazu z večera do rána je názor iný a dávate si otázniky. Čiže čo to ovplyvnilo? Ako? Čiže ak ste zostávali vládnu koalíciu, tak potom to do tej koalície nevedete? Ja som asi jediný z tej demokratickej opozície alebo naše hnutie, ktoré nesnažíme sa vytesňovať Borisa Kolára niekam na kraj. Bohužiaľ, dnes sa skore vytesnil on sám. Ale ľudia rozhodnú. Naozaj je to o tom, že za 3 dni, dobre počítam, či za 4? Za 4 dni ľudia rozhodnú a povedia, že možno všetci zostaneme v opozícii a bude naďalej vládnuť Smer s LSNS a s Dankom a všetci tu budú, možno ešte Harabín pribudne k tomu, možno Drucker a všetci tu vytvoria svoju vlastnú vládnu koalíciu a my budeme všetci v opozícii. Takže počkajme si na to, ako ľudia to rozseknú. Je to ich sviatok, je to sviatok demokracie a uvidíme. Kolegovia, mne sú ďalšie otázky. Ďakujem pekne za účasť na vašej konferencii a prajem ešte pekný deň. Ďakujem pekne. Dovidenia.